Od dnes už nebudeme potrebovať žiadne nemocnice, lekárov ani lieky. Všetkému je koniec. Od dnes budeme navždy zdraví. Postará sa o to zázračný liečiteľ, ktorý lieči choré nohy, chrbtice, rakovinu, dokonca slepých a hluchých. A čo je najlepšie, všetko je to zadarmo. Vítajte pri Zázračnom reflexe. Liečia ľudí alebo lákajú nové ovečky? Ľudia môžu byť uzdravení nadprirodzenou mocou. Ale či naozaj zažívajú zázrak, keď tam prídu, je veľmi otázne. Aj my sme si išli pre zázrak, ktorý sľubuje veľká reklamná kampaň na severe Slovenska. Z plagátov popri cestách sa na vás pozerá a láka chorých charizmatický liečiteľ. Samozrejme, to, čo sa bude diať počas samotného stretnutia, sa z plagátu nedozviete. Bombastické billboardy a ešte bombastickejšia internetová stránka. Ak ste chorí, liečenie vo vrútkach je nepochybne to, čo musíte vyskúšať. Svedectvá sú totiž neuveriteľné. Predtým nevedela vôbec rozprávať. Je mi lepšie na pamäť. Rozprávam lepšie. Reklamnú kampaň na zázraky a uzdravenia si už všimol aj miestny evanjelický farár. To sa nedá nevšimnúť. Máme tu na veľké billboardy, ktoré sú zhodou okolností aj pri našom kostole, s tým sa nedá nič robiť. A je tu na veľká kampaň na Príci pre zázrak a liečenie, ktoré býva každú nedeľu. Áno, chodia tam ľudia, ktorí sa cítia nešťastní, prípadne chorí, hľadajúci a prichádzajú tam, aby zažili, tak ako to je na reklame napísané, aby zažili zázrak. Ale či naozaj zažívajú zázrak, keď tam prídu, je veľmi otázne. A z akých rúk to dostávajú, tiež sa nedá dočítať, pretože či už na internete alebo na reklamných billboardoch nie je napísané. A s kým sa tam stretávajú, a kto tam je, kto to vedie. Poďme si to teda vyskúšať aj my. Je nedeľa, 11 hodín. Sme na liečení vo Vrútkach. Ide s nami aj Zuzana, 20-ročné nevidiace dievča. O zrak prišla pri ťažkej reakcii na lieky. Asi ako 8-ročná som prekonala Stevens-Johnsonov syndrom. Keďže je to vzácne ochorenie, bolo ho ťažké aj diagnostikovať. A následky tohto ochorenia boli popáleniny na celom tele, 80%, a hlavne sa to odzrkadlilo na tých očiach, takže vlastne mala som spálenú rohovku. Bude Zuzana vidieť už po tejto nedeli? Veríme tomu? Nie. Na liečenie sme si museli dlhé hodiny počkať. Najskôr sa takmer hodinu spievali chvály. Optimistické, euforické náboženské piesne. A toto je on, liečiteľ René Schneider. Žiadne lieky, mastičky či terapie od neho nečakajte. Ponúka totiž zázrak. Biblia, Nový zákon, vyučuje to, že ľudia môžu byť uzdravení nadprirodzenou mocou. Takže na základe tohto. Platí sa za toto liečenie? Nie. Nie. Ale vyberajú sa nejaké príspevky? Robia sa dobrovoľné zbierky, ide košík, povie sa vždy do mikrofónu, že je to dobrovoľná zbierka a kto chce pomôcť, prispieť nám takýmto spôsobom. Budeme mať teraz zbierku, aby sme vedeli ďalej fungovať, ktorú používame na financovanie billboardov, na financovanie nájmov a veci, ktoré sú spojené s týmto riešením. Takže chcem poprosiť, aby sa dneska prispelo do zbierky. Kdokoľvek podniká, mnoho podnikateľov povedalo, že posledné peniaze vydali za reklamu. Nie je to kvôli tomu, aby sme sa tu nejako obohacovali. Schneider voľakedy pracoval ako strojár, dnes je liečiteľom a pastorom zboru viery. To však na žiadnych plagátoch nezistíte. Čo to vlastne je? Občianske združenie, cirkev alebo sekta? Tak sme zaregistrovaní ako občianske združenie Zbor viery. Je to kresťanské hnutie alebo čo? Určite. Na základe kresťanského učenia, Biblie. Prečo na tých svojich plagátoch nenapíšete, že patríte pod Zbor viery? Takýmto spôsobom sme prišli na to, že ľuďom
že ľuďom odkaz Evanjelia, odkaz Biblie je bližší, keď sa ich to osobne týka. Napríklad, keď je niekto chorý alebo keď má nejaké problémy, tak skôr vie prísť na takéto stretnutie a vie si to tam vypočuť, ako keby sme dali nejaké cirkevné nálepky, z čoho sú ľudia sklamaní, z čoho sú znechutení. A ja predpokladám, že tým hlavným dôvodom, okrem toho, že chcú týmto ľuďom pomôcť, je predovšetkým získať ich do svojich radov pre svoje učenie a pre rast svojej cirkvi. Potvrdzuje to aj Michaela. Liečenie je len zástierka. V prvom rade ide o nalákanie nových ovečiek. Sama bola dlhé roky členkou podobného zboru. Keby to povedali, že máme bohoslúžbu, pri ktorej sa budeme modliť vkladaním rúk, kde sa dejú uzdravenia a oslobodenia, tak málo kto by došiel. Ale to liečenie, na to ľudia sa rýchlo chytia. Nikdy som nebola svedkom toho, že by tam bol niekto zázračne uzdravený. Hlásajú tzv. Evangelium Prosperity, čiže ten, kto verí podľa ich učenia a patrí ku ním, automaticky musí byť aj bohatý a zdravý. A mám k tomuto veľkú pochybnosť a určite neodporúčam našim veriacím, aby sa dotýkali takýchto vecí. Mám pocit, že práve to, čo som videl na internete, aj počul, tak je to také znásilňovanie toho Boha. Mám pocit, že občas robíme z Boha automat. Že tam hodíme mincu a teraz chceme zázrak. Pastor sa často odvoláva na Bibliu, straší diablom, peklom, vystriha pred komunistami, katolíkmi, evanielikmi či moslimami. Ako sa financuje vaše hnutie alebo vaše občianske združenie? Z dobrovoľných zbierok, stálych členov. Aj desiatky sa platia u vás? Neviem. Rozprávam, kážem o desiatkoch, ale či dávajú ľudia desiatky, neviem. Asi viete, či dávajú, nie? No, tak niektorí možno dávajú, niektorí nie, ale ako to skontrolujete, keď je to dobrovoľné? Michaela má skúsenosti s príspevkami v inom zbore v kresťanskom spoločenstve Milosť. A čo som počula po novom, že vraj nesmú dávať akože vo zboroch mince, že najmenšia je 5 eurovka. Vráťme sa k samotnému liečeniu. To vyzerá tak, že pastor položí ruky na hlavu a niečo odrieka. Ľudia sú ako v tranze, padajú na zem. Vylieči sa aj naša nevidiaca Zuzana. Zuzana ako jediná na tomto liečení nepadá na zem. Podľa gesta pastora stratený prípad? Nič mi to nepomohlo a keby som aspoň mala lepší svetlocit na oku, na ktorom vôbec nevidím, tak aspoň trošku by som tomu verila, ale tak to vôbec nie. Mali sme také prípady, že na 5., 6., 7. krát boli ľudia uzdravení. Tak ich pozbudzujem, aby prišli znovu a bojovali o to svoje zdravie. Zuzane toto zázračné liečenie nepomohlo. Kto vie, možno má naozaj slabú vieru. Na druhej strane je možné, že niekto predsa len odíde z vrútok uzdravený. Prednedávnom pani Soňa zažila veľmi nepríjemnú situáciu. Počas toho, ako so svojím autom na križovatke čakala na zelenú, ju okradli. Z tejto nepríjemnej situácie si zobrala niekoľko ponaučení.